Čaute, ja vás vítam u svojho ďalšieho nového videa, viac menej. Dá sa povedať, že nové, lebo natáčam ďalšie video na svoj kanál TVMan. Všetky videá, čo tam boli, som vymazal a začínam úplne od znova. Takže Čaute. Natáčame máme tu hru Block and Tanks, ako tak sa to volá. Block Car Online. Tuto je Zixi. Zixi Man, Čaute. natáča tiež, tak možno ak sa nám podarí, budeme hrať spolu. Dobre, môžeme. Chvíľu vydržať ešte si musíme premenovať sa. Ak to pôjde. To máme troška zlé mená nastavené. Takže dáme si zatiaľ strih, ozveme sa vám, keď to nájde. Palom strihu. Sme tu po strižíku a nenašli sme to nikde, Pustíme sa takže do hry. štart. Musíme zase vydržať, kým sa to celé načíta. Ja si dám tiež zvuk. Prepáčte za... nemal som dosť dlhé videá. Zo začiatku tu máte tieto tri zbranie, obyčajná zbraň, nožík, rýchla zbraň. Ja som si už dokúpil aj snajpku, takže není to úplne začiatok, čo hrám túto hru. Stabili mouse. Už? Prepáčte, že tie prostíkam. Ak to je moc nahlas, dám si to pre istotu tichšie, lebo ja počujem sám, že je to moc nahlas. Teraz sme akurát zabili, musíme si dať kde prebojovať na dobrú pozíciu, aby sme mohli ich kempiť. Jednu poznám, ideme tu na takto hore. Zabili ma už druhýkrát. A ak niekto z vás hráva túto hru, boli by sme radi, kebyže nám dáte do popisov videa také rady, ako to správne hrať. Takto. Do popisku videa dáme, ako sa toto... Jasné, nájdete to všetko tam. Ako prvé, ale musíme nájsť také nepriateľe. Z tejto hry bude už séria možno. Dobre, trafa. Tak má jedna snajpku. Zabili ma už. Takto. Tak. Moc to ani komentovať nebudeme, lebo v tom nie som ani dáko dobrý. Hej, budeme iba hrať a užite si video. Užívajte video. Koľko Rána, máš? tu je skvelá. Ja mám 15. Jo, vyhrali sme, super, ale ešte sa neodpájame, ideme ďalej. No, ako vidíme, tak sme prehrali. Tuto sa potom cez Facebook môžete pripojiť, ja to dáko moc nechcem, ale ak by ste chceli, pridávam to energiu, za ktorú si neskôr budete môcť kupovať zbranie a možno aj ďalšie vylepšenia. A moc vám radíme, tie krabice, čo tam budete mať, tak si otvorte. Nájdete tam také škatule, tie si, otvorte, keď ich otvoríte, tak tam môžete mať aj tank. môžete tam nájsť ďalšie. No, druhou hrou, no nie hrou, ale pôjdeme potom na tanky. Aspoň Sú tu akoby dve hry, čo som už aj na začiatku vravel. Môžete hrať za tank alebo za postavu. A potom máte arénu, môžete proti zombikom hrať. Tam bojujete proti hociakým príšerám. Napríklad poznáte ten Šaša? Určite poznáte, Ronaldo. to pozná každý. My máme 5-6. Ja mám 3-7 zatiaľ, vyhrávam. Jak ma dal? Aha, ona ma dala snajpkou. Ona má snajpku.
lepkou ju musím dať. To sa mi možno nepodarí, ale... Tunak. Pár hlav by sme mohli dať. Nie, spadol som úplne dole, ako vidíte. Lebo moje parkour schopnosti level 0. Tuto tak, kde chytro vyskáčeme hore. Poznám celkom taký fajn hack na tejto hre, že príďte proste tunák hore, skočte takom na tunák, potom pôjdete, áno, nechajme, tunák, skočíte a môžete sa dostať tunák hore a odtadiaľto potom To tebe sa skoro nepodarilo. sa môžete kľudne dostať aj... Nie, nemám náboje, nevadí. To sme dobili. Dobre, pekne. Pekný kill. To signál tu ide, to je Ako na... vidíte, A ako vidíte, zase sme vyhrali. Ako Sorry za to skákanie do ručí. Ako vidíte, tak... Všetko si to Ja môžete mám- pozrieť ja mám- odo mňa aj od Ziximana, takže... ja pohodka. mám všetky zbranie, čo sme mali na začiatku, ale... Potom je tu ešte jeden dobrý camp celkom. No, To je buď tunák. tak to si dáme, ja sa odpojím a pozrieme sa na tie tanky. Tam si vrtuľu ešte preč, lebo tam mám vrtuľu takú tubu. Tam je Adam TV. TV Man zatiaľ. Inakšie premenujem si kanál No, za zasveď. takých 9 miliard rokov. Zasveď. Nejdem svietiť, na čo mám. Ja zatiaľ zasvietím. Pekný kivík. Tak. No tak to killneme, šutneme takto. No. Ako vidíte, práve ma zastrelila žena. Lebo mala tiež mám snajpku, ešte- ale mám- už ju dorazili Ja vám ešte pekne. ukážem tento car modes a potom s tým videom skončíme. Nemôžeme natáčať moc dlhé, najviac asi tak 8 minútové Ja mám 15, či 12 naviac. na nás. Ja neviem. Tak. Vidíte, ja mám takýto tank. Je to... Proste už ja som sa troška spoliehal na tank. On si Zase nás zastrelili. On si radšej bral zbraň. Ja hrám radšej za panáčika. No ja som vám chcel iba toto ukázať, Ako to je, potom si tam môžete, proste máte tam rôzne bloky, môžete si stavať vlastné tanky. Môžete hrať tu na napríklad aj, ak to majú takí vaši kamaráti, môžete sa... Ten sa troška zabagoval. Kde je kto? No. Vyhrali sme zase. Tu Tu nám máte, za boje ešte získavate ukážem- XPčka, peniaze a energie. Môžete ešte aj vystúpiť z tanku. Ale to vám moc neradím, lebo tým pádom vás hneď tam zabijú. Veď David, či Zixi lietaj. Zlietni a takto daj, dones tam. To mi iba pridáva rýchlo. A nejdeme už aj tak vrtule. Už nemám. No. Zabili ma? No asi takto budeme pekne kempisiť. No. Sme modrí, takže... Tunak dáme tohto. Tohto sejmeme, tohto. Tak.
Troška sa nabijeme. Rád by som bol, kebyže sa mi podarí presne toto. Musím si kúpiť toto. Náboje inak ako za energie nekúpite tunak, takže peniaze sú vám to skoro na nič. Tak si tam zostal. Veď odtiaľ toto z hora, keď skočíš. Tuto na toto a odtiaľ to potom sa... Ja pre toto video... Pre toto video by sme žiadali aspoň takých 10 lajkov. Za to aspoň, že vás to baví. A ja sa s vami lúčim a... Ja ešte budem chvíľku natáčať. No, ja vám ukážem zatiaľ môj tank. Zatiaľ užívajte videjko. No, takto. Máme zatiaľ takýto tančík. Kamo, tu má ktoś bazuku. Hej. Ma zabili bazukou. Není tu taká moc vymoženosť. Si ich dá ako stále, lebo máte obmedzený počet blokov. No nie ani počet blokov, ale obmedzené množstvo. Koľko ich môžete tam dať na ten tank, takže nemôžete stávať ako do nekonečna, by som povedal. To je asi také najvýstižnejšie slovo preto. Však veď ako by sa to potom dalo aj hrať, kebyže stávate stále len do nekonečna. No, ja sa s vami pre toto video lúčim a čau. Dobre. Ja sa idem už dať na YouTube. Zabili nás. Môžete si to pozrieť. Takže ja vám ešte ukážem môj tank a potom sa s vami tiež rozlúčim. Toto, ako ste práve počuli, to bola moja najmladšia ségra. Zatiaľ máme 12 minútkové videjko. Budeme to musieť rýchlo za chvíľu ukončiť, aby sa nám to dalo dať na YouTube. Teba tam moc nebolo počuť. Ale zrní to strašne, ak mne to bude takto brnieť, tak ja to nedám. Práve sme získali peniaze a tu na ako vidíte je môj tank. Moc to ako tank zatiaľ nevypadá, ale tie krídla aspoň na čo sú dobré. Tu pozrieme. Máme celkom dosť peniažkov. Idem nazad. Dáme takto. Ja mám krídlo naopak. Tak. Dáme sa tu na nazad. Save. A ideme pozrieť, či sa nám nedajú také zbranie kúpiť nové. Tu máme toto, dáme tieto rýchle, no zatiaľ musíme našetriť dosť. Takže toto by bolo všetko z tohto videa, ja sa s vami lúčim, takže